Spoločnosť súkromného detektíva Leona Harta odhalila viac ako 5000 neverníkov. Podľa Hartových záznamov v rámci kamufláže až 42% neverníkov siahne po maskovaní a 8% sa dokonca prezlečie za opačné pohlavie. Raz bol privolaný k prípadu, kedy 50-ročná žena podozrievala manžela z toho, že má milenku. Mali pritom spolu 3 deti a 7 vnúčat. Napokon sa zistilo, že chlapík v tej istej obci žije na tajňáša s inou ženou, s ktorou má ďalšie 2 deti a 3 vnúčatá. To neviem ani zrátať. Zaujal aj príbeh muža, ktorý manželke tvrdil, že chodí hrávať golf. Síce na golfové ihrisko prišiel, no potom svoj telefón s lokalizáciou vložil do kríkov a v nedalekom hoteli triafal do úplne inej jamky. Milan, ty golf chodievaš hrávať, no, ale... Ja som nerozumel téme. To normálne hráme do jamky, to má primer 10 cm a s loptičkou, maličkou. A neviem, čo tento tam... Ako... Telefón, že kde máš vtedy sa... No dobre, no tak prosím ťa pekne, to sú amatéri, všetko títo neverníci a tak. My tu máme iných Borisov, borcov. Mne vždycky podoblé z tohto, keď o tomto počujem, lebo je taký starý vtip, že muž, ktorý má milenku, je svinia, muž, ktorý nemá milenku, je lenivá svinia. A toto je podľa mňa, že normálne, že ľudová múdrosť, lebo ja keď si predstavím, koľko je to organizovania, však mne sa z toho nepostaví ani kalendár. To je hrozne veľa roboty. No. Však to, a navyše, furt si treba dávať pozor na jazyk, aby si sa aj preriekol, aby si nazval svoju ženu jej menom, hej. Ja už si svoje deti pre istotu volám iba, že Zlatičko, aby som sa nepomýlil. Čo ešte so ženou, hej? No a akože nebudem klamať, mne to napadlo, len som... To je akože tá milenka, hej? Napadlo mi to, ale vyhodnotil som to ako príšerne nepraktické, lebo ruku na srdce, čo chcú ženy? No dobre, to není podstatné. Čo berú ženy? Čas, hej? A žena niečo chce, milenka niečo chce a ja mám kedy hrať Counter-Strike. Ja absolútne s tebou, Samuel, súhlasím. Ja by som to nemohol robiť, teda... Byť detektívom. Lebo mne by bolo aj tých neverníkov ľúto, lebo však sa pozrite, čo preto všetko urobia, akoľko námahy stojí vymyslieť si tú výhovorku, zamaskovať sa, presunúť sa na tajnú lokáciu, aby tam zase počúval výčitky o ďalšej urazenej ženy. Chudá. Takže... Dobre. Teraz sa chodí. No, čo to máš na tej hlave, takú ryšavú parochu? Nie, losol sa mŕtvého. No mi výstrel. Mne hlavne príde, že jedna vec je len tak mať milenku, ale že má s ňou aj deti ďalšie a proste a v jednej dedine, ja neviem čo. Ja si to neviem predstaviť, teraz si predstavte, že ty prídeš ako rodič na to rodičovské združenie, vieš, sedíš tam a teraz, no tak, Jožko, no to je to, jak v tom filme, Marečku, poriete mi pero, že tak to je 5, 4, 5 a on že ne, to je s tou milenkou, to je iný syn. Ty si môj brat? Nie, ale to, ako mňa na tom najviac zaujalo, to že v jednej, natajňaša v jednej dedine, nie? To je, však to vy musíte vedieť, že čo to je, ale niektorí akože zo susedkou. Lebo ženy nepodvádzajú, haló, prečo my? Haló? No ale nie, haló.